OK, čustuje toto. A dneska si ukážeme po dlhej dobe, ale že fakt po dlhej dobe, Fortnite. A keby ste sa pýtali, že už jak dlho som nehral Fortnite, tak ja som dosť dlho nehral Fortnite preto, lebo nie, že ho neviem hrať, ale nejak sa mi ho nechce hrať. Ale dneska bola dobrá príležitosť, lebo som počul, že bola nejaká nová sezóna, proste nový update bol. A update bol taký, že pridal Mortal Kombat, Škorpiona a jeho aj zbraň. Tohto tu Škorpiona. A ešte sa kúkneme do shopu, že čo tam máme. A ešte vám poviem, že nejak sa design tu proste zmenil a ešte je tu 50 versus 50 mod. Čo je dosť starý mod, lebo to bolo takedy dávno. A viem, že v tom novom update pridali, neviem, nejaké nové zbranie a ešte aj tie rukavice škorpiónové. A poďme do shopu. A v shope poďme úplne hore, lebo už som dosť dávno nehral Fortnite. A tu máme nejakého anime, proste postavičku anime, nejaké tančeky. Tuto je ten škorpión, čo on má abilitku, proste svoju zbraň. Potom tu máme ďalšie Mortal Kombat, máme tu Lambo. Za 2800 máme tu ďalších nejakých charakterov, Wonder Woman, nejaké tančeky, neviem čo, boty. Ďalšie anime postavičky, nejaké postavičky, boty, postavičky, no skiny, nejaké tieto, proste ďalšie skiny. A ináč táto oferka sa dosť vyplatí, lebo máte tu skin, takýto a takýto, potom máte tu Lego skin, krompáč a ešte, jak sa to volá? Backblink. Máte tu backblink. Tuto hore mi to ukázalo, že backblink. A to by bolo všetko ako z tohto shopu, lebo máme tu ďalšie nejaké oferky, neviem čo, inak ten shop je tak veľký, že až. Lebo takedy dávno to bolo také maličké a teraz je to, že milión oferky, milión neviem čoho. A my môžeme ísť do hry a si zahrajme najprv 0 buildy a potom uvidíme, že či zahráme aj 50 versus 50. A my môžeme ísť do hry. A ešte by som vám niečo povedal, to, že mám 97 level a prepáčte, že mám 97 level, lebo ja veľmi Fortnite nehrám a daktorí už dávno majú 300, ale to nevadí. Lebo ja nie som taký veľký profesionál, takže uvidím, že či mi to pôjde. A my už sa uvidíme v hre. No, dobre, už sme v hre a máme tu nejaké skiny, bla. A viem, že tu dačo zmenili, nejaké lokácie či čo. Už tu máme aj nejakého vlka, či čo to je. Ja som to dávno nehral, tak neviem, čo to je. Proste je tu dajaká ikonka, lebo minule tu nebola a teraz je tu. Neviem, čo to je. A my padneme sem na benzínku. Alebo nie sem padneme. Tak pekne. A čo také? Ešte tu by som vám chcel povedať, že neviem. Že proste tak. Neviem, čo by som tak ešte vám povedal. Dúfam, že dáme veľa killí a že nájdeme tie škorpión rukavice, lebo minule som ich hľadal a vôbec som ich nevidel nájsť. Lebo buď to je len tých trezoroch, alebo ja neviem, aj tu náboje a nemám žiadnu zbraň, výborne. A tento typek určite má zbraň a ja nemám, výborne. A kde je nejaká čestka, alebo dačo? Pomoc. Help me, please help me. Pomoc! No, mám čestku, výborne. Mám mamútku, dúfam, že ho zabijem. Kde si? Puťa.
Ja sa ťa nebojím, ja ťa nezabijem. Kde si? Ratatatatata a ratatata a tatatatata a tatatatata. To je výborná zbraň, toto je fakt. Ale ináč toto je dobrá zbraň. Aj na pohybovanie, aj na neviem čo, lebo tu len tak lieta s tým a neviem čo. To je fakt dobrý movement. A ešte toto tu preskúmame, čo tu je, čo tu je. A tak. Tu je, otvoríme si čestku, nahylujeme sa, výborne. Tu je nejaká taká vecička, čo nám odhalí čestky a neviem čo. Tuto si môžeme sem hodiť, takto pekne. Toto si si otvoríme, to nepotrebujem. Tu je dačo ešte, dobré, výborne. Mamutka, legendary, ulala. Ja milujem mamutku, to najlepšia zbraň, tu sa nahylujeme ešte. A budeme rýchlejší. A kde je ten trezor? Čo to je? Tu je toto. Tu je nejaká mapa. Nechcem. Čo také? Ináč tá oferka za 1100 není zlá. Lebo ja som minulé kupoval takého marshmallowna za 1500 a to som mal také isté, len iné veci. No také isté veci, že ten skin, Lego skin, backblink a krompáč. Také isté som mal, len za 1500. A tam som mal, že za 1100. A tam nebolo zľava na to. Neviem, prečo som to kúpil, ale nevadí. Mal som veľa asi V-Bucksov vtedy. Tu máme pekné auto. A nikoho som ešte zabil som jedného a to bol asi bot. No, poďme do dobrej lokácii, kde sú veľa ľudia. Tu je ten modrý blbeček. A tu je takto asi. No poď sem. Ja, badabadu, idem pre teba. Opa. To ste nevideli. Rýchlo sa preklop. Poď sem. Kde si? Kde? Zmizol. Kde je ten hráč? A tu sú. Poďte sem. Vy sa strieľate, idem aj ja. Kde ste? Zmizli. Chápete? A tu je jeden. Poď sem. Ti dám one shot on headshot. A pum. A pum. A pum. A pum. A pum. A pum. Ja mám hrozný aim, ale nie tohto marshmallowna som kúpil, ale takého fialového a takého bieleho. Boli fakt pekní, ale keby stáli 1500. Nevadí. Poďme ešte tak, kde sa strieľa. Tu je Česká, výborne. Dúfam, že mi padne ďalšia legendary vec. Tam sa strieľa, pum, pás. Fú, to snajperka, to už mám namiesto mamutky. Idem, pum, vej, fú. Som dosť hyperaktívny, lebo som mal čokoládu a neviem, čo som mal. Ale tak, kde ste? Kde sú? Ale môj. Ale tu je dačo, počkajte, čo to je? To si zoberiem, prečo nie? Tu pôjdeme lanovkou. Opa, a opa, opa, opa. A kde si? Ty. Kde si? Kam si zmizol? Tu je. Poď sem. Poď sem normálne už fakt. Pum. A pum. A pum. A teraz vidím, že ma zabije a nevadí. A nezabije, lebo utečie jak srab. A poď, pum. Kde si? Hopa. Si Bojko, čo? Sa bojíš? Elko, nubak. Ty sa bojíš, lebo si L. Ja neviem sa je to víc, lebo som nie, čo si. Kde je? Kamo. Poď sem už. Jeden manták. Mamutka. Pum. Pekne, 99. A ešte. Pum. Nič, nevadí. A kde? Kam utekáš? Prosím ťa. Tu je ďalší. Bum. A pekne, mamutka. A pum. A pum. Výborne. Ja som normálne... Ja mám najlepšie, aj keď ma skoro zabíjal, to nevadí.
Dúfam, že ma teraz nikto nezabil, lebo ak áno, tak sa nahnevám. A to by nebolo pekné. A nemám ináč zlý loot. To je ináč fakt dobré, ale nemám. Tu je medkit, ďakujem pekne. Veľmi pekne ti ďakujem. A teraz neviem, či si mám zobrať túto raketku. Túto alebo túto zbraň. Túto. Ale ja si zoberiem túto zbraň, lebo tá raketka mi je kus na nič, ale nevadí. A tu je ďalší hráč. No ahoj. No čo je? Sa bojíš? Si Bojko. Ja mám taký dobrý aim, lebo asi fajtím proti botom, ale to nevadí. Hlavne, že som ich zabil. A ďakujem za dobrú zbraň. Ďakujem. To nepotrebujem. Jedeme dál. Mám 4 killy, sú 31 hráčov. To není až tak zle, ani až tak dobre. Takže to je také normálka. No, pre koho je to, že musím mať hneď veľa killy, lebo neviem, čo sa mi stane. A pre mňa je to také jedno. Hlavne, že nech ma nikto nezabil. A jak sa tam hore dostane? Mne sa to nechce obkúľať. Tu je hlanovka. Nice, výborne. Takže ideme za ňou, bežíme rýchlo a hopa. Hop. Kto sa tu fajtí? Bo ja sa chcem fajtiť. Haló, ideš. Pum. Nič. Ideš. A pum. Poďme. No, dobre. Tak, nič. Dobre, už dosť. Kamo. Sa bojím fajtiť. Ja nechcem. Poď. Ty si srap. Opa. Hej. Opa. Haha, dostal si. Opa. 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 Poď sem. Si mŕtvý, haha. Kde si? Kamo, ty kde si? Zmizol. Haló? Hopa! Hopa! Nerob! Nie, ja som zomrel. Nevadí. Lebo ja som síce nenašiel tie zbrane nové, ale aspoň som vám ukázal nové veci. Teraz poďme do lobička, zahrajme si tu 50 versus 50 a potom možno, keď vyjde nám čas a nebude až tak dlhé video, tak vyskúšam nájsť aj tie nové zbrane. Takže tu sa dostaneme do lobička. Dajak. Dobre, sme sa dostali. Pekný glider, equip. Wow, pekný. Takže poďme sem. 50 versus 50. Fill. A zoberme si nejaký tento OG skin. Ja nemám veľmi OG, lebo ja mám iný účet, lebo mňa hackli. A ja musím mať iný účet, tak sorry, že nemám tie rôzne skiny, že nemám viac, ale najstarší skin je tento, takže dobre. A my môžeme ísť do hry. Takže my sa uvidíme hrať, tak čus. A ešte by som vám chcel povedať v novom update, že viete, čo tam pridali? Pridali tam novú assaultku, potom ďalšiu assault rifle a ešte tam pridali, čo tam pridali? Novú asi shotgunu a ešte SMGčko. Neviem, prečo som ich nenašiel, ale asi ich vymazali. To je blbosť. Oni by tam boli, tak ja neviem, prečo tam by neboli. Takže buď som nemal šťastie, alebo ich vymazali. Ale to nevadí, už sme aj tak o chvíľu v hre. Tak my sa už fakt uvidíme v hre. Dobre, už sme v hre, sme pekne... Dobre, a o chvíľu sa mi aj vybije tento, jak sa volá, sluchadlá. A ja sa mutnem, lebo by hovorili, že čo som za blbca.
A oni nie sú u mňa dobre, takže ma nepočujú, dúfam. Bo ak áno, tak budú mať radosť, že hrajú s youtuberom. Aby sme mohli niekedy natočiť stream, že hrajem s fanúšikmi. To by bolo dobré. A dobre, to nemôžem ukázať. To ste nevideli, čo sa tu stalo teraz, ale nevadí. Dakedy ľudia kusú blbí a priskakujem asi na hlavu a si myslia, že sú s tým výnimoční, že čo robili teraz. Ale to zakryjem dejak. A tu je 50 versus 50 OG, to nie je reload, ani normálna hra, to je OG. OG. Idem pekne na airdrop, sem, tu, pekne, sem. A viete, prečo tam idem? Lebo z airdropu sú dobré zbranie. To ste nevedeli, že z airdropu sú dobré zbranie. Aby som mali zo zóny, takže tu není dobrý nápad sem ísť. Ja sa proste naučím a potom pôjdem do zóny. Ja mám lamu. Ja mám hneď do začiatku lamu. Chápete? Ja mám lamu. A ja by som bol dosť šťastný, že keby sme natočili, že s fanúšikmi hrám Fortnite. To by som mohol takedy natočiť, ale dnes asi nie, lebo dneska vydávam toto video, čo o chvíľu bude na YouTube, keď dotočím a zostriham ho. A potom by sme, keď budem mať čas, tak možno natočím menší stream s vami. A to by ste určite brali, lebo kto by nechcel s youtuberom hrať so mňou, ale ja budem mať asi vypnutý mikrofón, neviem. Ako potom môžeme zapnutý, ale neverím, že takto bude vôbec so mňou takto hrať. Lebo takto môže prísť za stream a no, hrať si so mňou. Väčšina asi nebude mať toto, jak sa volá. Ďakujem, no tak nič. Väčšina asi nebude mať mikrofón, a keď taktori hej, tak budú mať šťastie. A keď nie, tak si budeme asi písať do chatu. Takto, no. Do chatu si budeme písať. A to není až tak dobré, lebo furt písať a neviem čo, to nikomu sa nechce, že sa nikomu nechce písať. Len ktorým, ale mne sa nechce, takže keď nebudete mať mikrofón, máte smolu, a keď budete, tak budete šťastní, tak budete mať radosť. Toto zničíme, aby sme mali čestku peknú a dúfam, že mi dobre dačo z nej spadne. OK, výborne. Toto si zoberiem na miesto tých blbostí vybuchovacích. Ja už by som mal ísť do zóny, lebo ide zóna. A ja mám ony, shockwavy, tak bye bye. A to má nie až tak ďaleko to je minimum. A do boha. To som nemal urobiť. A poďme sem, takto pekne. Dúfam, že tu sa kde strieľalo. Ja som videl, že sa strieľalo tu. Asi. Alebo som slepý, alebo neviem, čo mi je. A oni ma asi nepočujú. Možno ten Hannes ma počuje, ale no neviem. Nie, nepočuje, bo ja mám vyklipý mikrofón, si zapnem. Dobrý deň, už ma asi počujete. Ale ja ho veľmi počuť nebudem, lebo ja rozprávam a ešte hrú oni toto. A oni, na čo? Ja, dobre, aha, dobre. OK, a na čo išli skoro do Tiltidu, prosím ťa? Ako ja viem, že to je blízko zóny, ale tak na čo do Tiltidu, keď môžete ísť na bok? Ako ja mám 0 kg, wow, a moji teammate majú 2, wow. To je fakt dobré. Tu sa strieľa. Dobre. A ticho buď. To bol môj pes. Dobrý rift, pekný. Sem. Tu pôjdem do riftu. Bum. A poďme za nimi ich vystrieľať. Keď ste zomreli, ja dúfam, že ja nezomriem, lebo ja som král. Že, tak to tu stával, ja neviem, vieš, čo tu ty staváš, prosím ťa. Dobre, tu staváš, dobre. Builder,
Ja nie som builder, lebo ja hrám zero buildy a buildiť viem len zo... Buildiť ja viem len zo... Jak to volá? Proste nie s hackami. Ja viem buildiť len so simple editom. A vieš, čo robíš? Prečo ťa... Ja, dobre. Som si myslel, že ťa neoživujem. A prečo si sa hýbal, kamo? Nechápem, prečo si sa hýbal. Aby ťa netrafili. Dobre, ale... No to je jedno. Poďme tam za nimi. Pekne. Tu sa strieľal, sa nestrieľal. Moji teammates každého pozabíjajú. A ja som asi modrý, keď dobre viem. Hej, asi som ja modrý. Pridáme sa ku ním. Dobre. No, my sme zábavka. My sme fréri, čistí. Tak, toto je tým. Keď spolu tancujete, ste tým. Fakt. A tu je nejaký tento blbeček. Kde si? Kde je ten blbeček? Kámo, tu sú toľko veľa hráčov, ja jedného nevidím. A, tu je pum. Ej, mám fakt dobrý, ja viem. Pum. Pum. Takto tu posiela rakety, pum. A pum. Zabijeme ho, pum. Pekne, pum. Ja som nezabil, nevadí. Bum, kámo, nemá proti nám šancu. Však sme v 10 na ňo a on aj tak prežije. Poď sem. Hodíme tam raketu. Opa, pum. Čo si mal? OK, to si zoberiem. No tak nezoberiem. Ale zoberiem díky za toto. Dobre, tak nič. A ideme ďalej. Bomby. Kde sú všetci? Tu je, pum, aimbot. Kámo, čo je, bum? Pum, no čo je? A pum, ja som PRO hráč, fakt. Verte mi, ja som PRO hráč. Pum, hej, ej. Kde je, tu je, pum. A pum, a pum, a pum. PRO. On má toto, ja si zoberiem toto. Tam sa strieľa, poďme tam, loďme tam, fopa, hej, tu je takto ešte. Tu vyleziem, postavám. Ako základy viem, ale nie som pro builder, keby dačo. Takže nepíšte do komentárov, že Jožko nevie, že Jožko nevie hrať, lebo nevie stavať. Ako ja viem hrať, ale neviem stavať. Takže tak, ako v základu nie je stavanie, ale hranie, že máš dobrý aim. Ale keď viete aim mať dobrý, a tak máte všetko. Lebo keď nemáte aim, nemáte nič. Lebo stavanie čo? Ty kokos, postavíš 3 metrov väžu a potom, že dojde ti matro a si mŕtvy. Takže tak. Joj, prečo som dal dole glide? Dobre. Tu je veľa hráčov, pozor, a pum, a pum, a pum, a počkaj, prebíjame si, tu som nemal ísť, do boha, tu som nemal ísť, pomoc, takto, pekne, základ viem, pum, a pum, ty kokos, ja som pro builder, chápete, som pro builder, a už nie som, mi to zničili, kurňa. A kde je? Ukáž sem, poď sem, čo sa bojíš, či čo? Ratatatatata, si mŕtvý, čo je? Kde je? A tak nič. Opa, lopa, kopa, lapa, opa, a jedeme a som neprežil. A ja si ma neributnú, teraz vidím. Ja teraz vidím, že ma neributnú, fakt. Nevyributnú. Ja sa ozvem, keď ma rebootnú. Vyzerá to tak, že ma nerebootnú, ale že vyhrajeme. Takže to je dobré, bo oni sú asi 8 a my sme 18, takže sme o 11 viacej. Čo je fakt dobré. A to už počkajme, sme top. Oni budú, o chvíľu budú top 5. Oni sú 5, my sme 17, ale stále sme dobre. Oni sú 4 a my sme 17. Tak to určite už vyhráme. To je jasné, že vyhrajeme. Traja
Potom o chvíľu bude... O chvíľu bude 2 a posledný je... mŕtvý! Victory Royale! To nevidíte. Victory Royale! Victory Royale! Aj keď som skoro nič neurobila, nevadí. Ale máme Victory Royale, čo je fakt dobré. A počkajte, opa. Takže poďme pekne do lobbyčka, lebo nevedia, že ja natáčam video a dneska tu robia to, čo nemajú. A už asi nestihneme, ale aspoň som získal toto. Tu som získal aj tohto charaktera, jak sa volá tento Mortal Kombat. Mortal Kombat som získal. Sem a získal som Mortal Kombat. Som získal aj tohto, aj tohto, aj tohto, aj tohto, aj takto, aj takto. Som získal všetkých z Battle Passu. A teraz idem na ten, jak sa volá, bonusový Battle Pass. To si môžem. Nie, nemôžem. Ja som si myslel, že môžem. A to by bolo všetko, aj keď sme si neukázali všetky zbranie, ale aspoň sme si ukázali tú novú sezónu, tak ja sa lúčim a tak čus!